OK, takže čaute ľudia, vítam vás dneska môj nového videa. Dneska bude video také, že učím sa nové triky dvojka. Dneska by som sa nechcel tak naučiť, že mohol by som sa naučiť wallflick, toto drevo. Budem robiť wallflick a potom by som sa mohol pokúsiť naučiť touchdown rise. A kebyže sa ten wallflick naučím rýchlo, tak pôjdem na wallflick. Skúšam sa naučiť wallflip, ten som ešte neskúšal. Takže, a prvý bude nejak wallflip, takže môžeme ísť na to. Takže prvý pokus, najprv si to skúsime tak do boku. Ešte. Dobre, už radšej pôjdem, takže viac si cez hlavu, lebo to bolo také na nič. Takže druhý pokus. To už vlastne aké by, že bol wallflick. Ešte si to skúsime párkrát a uvidíme. Nesto. No, to už vlastne je ako keby, že taký wallflick. Skúsime posledný pokus a môžeme sa ísť naučiť wallflick a potom ten touchdown rise. Nesto dilo. Je proste, takže ešte na to. Dobre, takže ľudia, wallflick som sa naučil a to akože nebolo ťažké, teraz skúsime ísť na wallflip. Takže prvý pokus. Takže idem na to. No, sa mi moc nepodarilo. To bol ten wallflick, ja sa trošku ešte toho akože bojím. Takže druhý pokus. Fú. To som dopadol skoro na brucho. Našiel, že som sa taký. Tak. Skúsim ešte tretí a uvidím. Opa. Ten wallflick som ešte akože tak párkrát skúšal, ale wallflick moc, ten mi moc nejde. Takže skúsim, takže nemá to. No, ľudia asi ne, no. Môžeme, keď sa naučíme ešte touchdown rise, keď sa ho pokúsim naučiť, tak ešte môžeme skúsiť pár pokusov o ten wallflick, dobre? Takže teraz sa môžeme ísť naučiť skúsiť ten touchdown rise. Takže skúsime prvý pokus. Akože, neviem. Moc by toto nejde, ale akože dotkol som sa prvej ruky, takže neviem. A inak, ak sa vám viem, tak mi môžete napísať do komentáru, že či som toto robil dobre. A keď tak mi môžete aj napísať, že čo by som mohol natočiť ešte, že aké triky. Takže idem skúšať to ďalej. Fú, ty tam je sa. No tak no, zle to robím, ešte skúsim. Budem sa skúšať, čo najlepšie. Ne, toto bolo úplne zle. Skúsime ešte raz. Nie, to bolo ešte tiež úplne. Neviem. Skúsime ešte raz. Ja by som to mal, kebyže viem tú ruku, tak tam dáva, tak nižšie by som mal. Na to. No toto akože tak už bolo niečo. Takže skúsime ešte raz. Neviem, ja tam skôr robím veci. Takže ideme na to.
Ja wiem, tak. Ale podobnie mnie już tak, że aj mama. Ja to troszkę jeszcze bobo. Ja się to musimy dotrenować. Także... Nie, teraz som dal, że som to tak świdał. No, moc. Dobre. Tak, ľudia. Ešte skúsime nejaký 2-3 pokusy touchdown rise a potom ešte si skúsime nejak ten ball flip. Žijeme na to. Nie. Zvaj. Ideme na ďalší. To bude druhý pokus. A nie. Takže nejak tretí. Teraz posledný pokus. Dáme si ešte jeden posledný, štvrtý. Ne, toto bolo hrozné. Tak posledný pokus, už to fakt. Dobre sa. Ešte. Ne, nedám to. Musím za to viac si dotrenovať. OK, ľudia. Teraz ešte môžeme skúsiť nejaké dva pokusy o ten ball flip. Uvidím, takže... Môžem ísť na to? Miesto. Takže prvý pokus. Je sa tak trochu, že bojím. Tak. Neviem, ja musím to tak viacej potrenovať. Tak dáme si nejak posledný pokus. To nedám. Ale naučil som sa akože dneska ten ballflip. Ten ballflip ešte moc neviem a ten touchdown rise, to už akože sa ešte sa to musím doučiť, ale ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a odber a čaute.